Tieto otáčajúce sa kotúče určite vyvolajú u starších spomienky na časy magnetofónov, ktoré boli súčasťou skoro každej domácnosti, školy či spoločenskej miestnosti, kde sa reprodukovala hudba. Predchodcu tohto prístroja vynašiel dánsky inžinier Valdemar Pulsen. Využíval toho, že pohybujúci sa ocelový drôt sa v rytme zvuku zmagnetizoval a potom sa spätne zvuk prehrával pomocou elektromagnetických hlav. Elektrický signál sa následne po zosilnení premenil na akustický. Neskôr sa drôt nahradil polietylénovou páskou, na ktorej bol nanesený železný prášok. Tým, že páska bola veľmi tenká, bolo možné na ňu nahrať oveľa dlhší záznam. Postupom času sa šírka pásky rozdelila na stopy a tým sa zase čas záznamu predĺžil, prípadne bolo možné nahrať viackanálový zvuk. Nevýhodou magnetofónu bolo, že keď sme chceli prehrať niečo na opačnom konci pásky, musela sa pretočiť na príslušné miesto. V zariadení tak pribudli ďalšie kolieska a prevody. Z prístrojov sa stávali ťažké neprenosné monštrá a preto snahou výrobcov bolo rozmery magnetofónov zmenšovať. Nakoniec vznikol nový štandard kazeta. Prístroje na kazety boli potom menšie a ľahko prenosné. Technika však išla dopredu a aj kazetové magnetofóny boli vytlačené CD-čkami a MP3 prehrávačmi, pretože pásky sa pri manipulácii často poškodili a záznam sa znehodnotil. MP3-ky sa ľahko upravujú v počítači a šíria cez internet. Magnetofóny tak upadli do zabudnutia a pomaly ich nájdeme už len v múzeu. Tam si môžeme zaspomínať na zašlú slávu Tesla Sonet Duo B42 či B100.